Farský kostol v Pruskom hostil benefičný koncert pre Ukrajinu. Veriaci si vypočuli duchovné a ľudové zborové spevy v podaní zboru mládeže z chrámu svätého Bazila v Kieve. Cez Vianoce koledujeme pre deti v Afrike a teraz sme privítali tu misionára z Ukrajiny a ľudia si vypočujú zbor a prispejú vlastne aj na tie projekty, ktoré sú tam pomoci. Je to veľmi dôležité, pretože človek potrebuje byť otvorený pre pomoc druhým. Misionár Peter Kremnický pôsobí na Ukrajine už viac ako 20 rokov. Denne sa stretáva s obeťami vojnového konfliktu. Chcem byť prstom, ktorý ukazuje na živého Pána. A vlastne tých 22 rokov to je vlastne moja škola viery, dôvery. Sám by som to nezvládal. Prechodným domovom misionára je mesto Záporožskej oblasti Melitopol. Je veľa bolesti, utrpenia, ale aj bezdomovcov máme, takže máme aj kuchyňu. Každý deň 50 až 100 ľudí prichádza k nám. Chodíme do nemocníc, aj s vojakmi. Veľmi je potrebná tá duchovná podpora, opora. Výťažok z koncertu pomôže zlepšiť podmienky pre obete vojny počas zimy. Chceli by sme vlastne hlavne na to kúrenie pre tých, čo sú samotní, opustení a biední. No, teplejšie je pri srdci, keď človek má dobré slovo, úctu a tak, ale keď má aj čo položiť do peca, tak je ešte teplejšie. Na pomoc Ukrajine putovali z Pruského nielen finančné prostriedky, ale aj prosby a modlitby veriacich. Pre televíziu Lux Katarína Vávrová.